Raz do týždňa dostávajú naše opice špeciálny dezert. Je ním koláč. Tento koláč je tvorený hlavne z ovsených vločiek, ale dôležitou súčasťou sú tiež banány, jablčkové pyré, vajíčka a med. Ako obmenu tam môžeme dávať rôzne semiačka, či už tekvicové alebo slnečnicové, oriešky, ale tiež veľa sušeného ovocia. Druhy, ktoré si na tomto koláčiku najviac pochutia, sú hlavne makaky, gibony, lemury, ale tiež mačiaky. Primáty sú dobre známe svojim protistojným palcom na končatinách. To znamená, že majú výbornú schopnosť uchopovať predmety. Vďaka takejto schopnosti si koláč dokážu chytiť do predných končatín a vychutnať si ho na mieste, ktoré je pre nich bezpečné.